Ahojte, je tu Ivan Kulišák a tam z ďalšej epizódy z Attack of the Big Team s SDCom a voj. Ahoj. Ja si tu bachnem jeden kebab, ktorý ja tak nedávam maximum, divaj. Dá ti... Koľko ich tam je tých srdiečok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 doplní z 10, to je slušné. Ktorý sa robí pečeným vareným spôsobom, ktorý bol v tej epizóde, ktorá je tak nejako poškodená. SD, čo tam vypekáš? Jo, daj, tak to si zjem. Každopádne, tak nejako zhrnem začiatok, čo sme robili v tej epizóde. Začali sme tu nás domom, ktorý vyzerá zatiaľ nejako takto. V každom rohu je jeden tornádo senzor a jedna tornádo siréna, tak sme tak nejako zabezpečení, alebo nie že zabezpečení, ale budeme informovaní, keď príde tornádo, že by the way ide tornádo, ako vtedy. A tu je to zatiaľ zamurované tie okna kolbustónom z toho dôvodu, že vnútri máme ohradku na dračíkov, ktorý sme prišli na to, ako ich ochočiť, jednoducho počkajte, kým vyrastie. Každopádne na začiatok ukážem, jo, ja niečo ako SD, tam mal s tými kríkami fóbiu, či niečo proste závislosť, že ich tu musí pestovať, aj keď mu ich chcem vysekať. Či akože mu ich niekedy aj vysekám. A každopádne, ja to obilie, mňa teraz začal zaujímať mod Food Plus, ako vidíte, mám tu potom aj chladničku, čo je z iného modpeku, ale tak nevadí, nejaké mrazáky, niečo na juicy, výrobu jedla, taniere, proste všetko, stôl, dokonca kompletne všetko vybavenie tu máme. Takže si myslím, že táto kuchyňa je plne pripravená. A jo, takedy si dáme diel, varíme s Radkovom. Alebo Radkom varí lepšie ako SD Kultur. Každopádne... Jo, každopádne vidíte, že mám tu kebab a mám tu tri takéto paličky. Radkom, už veľký. Ktoré, no tak si ho ochoč, ktorým sa budeme, jednoho vyťahni a daj ho von. Ktorým sa budeme dneska, dve, on ide dva v jednom, vidíš to? No nejde ochočiť, koľko mu musím dať? Oni sa hýbu, no tak ešte ani veľký. Ale žere to. A idú z neho srdiečka? Nejdu. No tak žrať ti to bude, vieš ako. Jak minie všetky ryby, čo som nachytal, tak si pôjdeš, no jasne, a pôjdeš na ryby, povinne. A ja sa budem dívať, ako ich chytáš. Jo, každopádne moji draci sú na pokéballoch. Ako vidíte, mám ich aj pomenovaných, zrobíte to tak, že ho dáte do pokéballu, následne si ten pokéball premenujete v kovadline. Ono síce ten pokéball sa premenuje na tu, ako vidíte, Water Dragon, čo je ten vodný, ale keď ho dáte von svojho pokéballu a znova ho tam dáte, tak to ostane uložené iba na tom dráčkovi. Napríklad tu na Trax Endu, ja si ho takto dám, vidíte, že pokéball je proste Safari Net. A on si tu bude takto setkať, navyše má aj ten nick. A keď ho zase vezmem do tohto, alebo hociakého iného tohto pokeballu, tak mu ostane meno Ender Dragon. Takže takto ich pekne rozoznám. Ako vidíte, mám tu teda toho vodného, keďže nestal sa z neho ohnivý, ako sme chceli, ale máme dvoch vodných. A potom som si urobil aj toho vzdušného, čo je celkom zaujímavý, inak všetci sedia, to potom vysvetlím prečo. Ako vidíte, SD má tiež týchto troch a jop. Čo sa týka tých nových drakov, tie budeme niekedy v nejakej epizode, vodný, snežný, trávnatý a je ich tu ešte dosť. To budeme získavať potom. Máš ochočeného? Mám. Výborné, už na ňu máš aj to sedlo. Ja, ešte si ja som si nevšimol tých srdiečok, ja som naležil skoro všetky ryby. Aha. Aj keď už je srdiečko. Ja ešte by som rád ukázal, totiž to je tu jedna takáto secret chesta. To sme robili tiež v tej epizóde, ktorá je pokazená, ktorá sa vyrába proste takto a toto vyrobíte jednoducho z 8 farbiel. Ja som tam dával 8 bone meal a hlinu. A to robí to, že ona sa zmení na ten blok, na ktorý ju položíte. Ale stále je to akoby chesta. A ja som prešiel na taký zaujímavý spôsob, keď ju položíte na Nether portal. Hop. Kámo, musím ju položiť na End portal, či to zmení. A jak je, tak to dotiahnem až domov, to ti hovorím. A potom ich proste takto ťaháte, odkopete a idete ďalej. A takto si dotiahnete akoby Nether portalový blok, ktorý vás teda neportne. Ale je to česta až niekam... Jeden kúsok je v Netheru. Až niekam tam, ako ja to mám... Teraz ako disco guľu v tom,
na stoliku, kde SD nocuje. Tatko. No. Takže by to nejde zobrať do safarine tu. Počkaj. A toto je tiež tá čestá, akurát, že som tu vošiel na trapdoor. Celkom zaujímavé. Čo ti nejde, inak aj hentáme. Čo ti nejde zobrať do safarine to? Či čo? Ten drak. On niekedy sa to tak buguje, musíš ich ako keby oddeliť, nech sú neni dvaja na sebe a potom klikaj všade možne. Každopádne teraz máme obaja z týchto troch druhov po jednom. To nám nejako zatiaľ stačí, no ja by som mohol ukázať, ako sa ním lieta. Najviac sa mi páči teda ten z Endu. Zatiaľ. Tak si ho tu hodím. Jo, inak. Ochočite ich teda tým, že mu dáte surovú rybu, on získa srdiečka, môžete si na neho hodiť sedlo, tým pádom bude takýto osedlaný a kosťou ho takto buď dáte, nech vás nasleduje, tým môže ho bude chodiť za vami, alebo teda on si takto ľahne a bude ležať na mieste, čiže hrozný raz to mi dá. A ja si nechám Batmana, lebo často som sa z neho z toho draka zabil, sadnem si na neho, na tento pohľad. Dôležité je tu na, že zlietnete medzorníkom, to by sa dalo čakať, ale keď chcete ísť dole, tak nie, inak kde on sa postaví. Zde kúkaj. Vidíme, ja mám. Dole sa nejete shiftom, shiftom z neho zosadnete. Tak som sa nechal oklamať, keď som zrovna s ním preletal po okolí, nebol som nad oceánom, dal som shift, že idem dole a bum, dosadol som. Vtedy som bol normálny človek, nie Batman. Takže hneď ako som spadol, som sa zabil, takže mojich 60 XP čop, či koľko som mal, je úplne stratených. A ono ma to dokonca dole píše, ja som stále nevšiel. Takže dole idete ľavým kontrolom. Zde má Optifine, takže si to bude aj zoomovať, keď bude klesať, čo je zaujímavé. No, no, no. A čakal som, že bude rýchlejšie, alebo že bude aspoň chrliť oheň, čo také. Ale dá sa, akože je to zaujímavý mod, no. Ahoj. Ahoj, dáme súboj, drako. Súboj titanov. Wow, tá obloha. Počkaj, sa čo? Dívaj, tu je takáto obloha. Už je tak veľa hviezd. Tu je takáto normálna obloha, keď si na tejto úrovni. A jak ideš oblok vyššie, tak je tam toľko hviezd. What the fuck? To neviem, či je za boga, ja tiež som si to všimnul. Okej. Zajímavé. Dobre, kto nevie, ako sme týchto troch drakov, tieto tri druhy získali, tak si pozrite minulú epizódu. Tam to je všetko tak nejako v rámci možnosti vysvetlené. Ten slime preskočil plot. A hnusak jeden. Dobre, ja si ho zakotvím tu. Bžum. Pekne zoomujem. Super. Tak, budeš ležať. Nechám ho tu ležať, alebo dám do safarinetu. Mám do safarinetu radšej. Jo, pasi, hej. Aj keď do neho mobové neutočia, tak hej. A tie safarinety si dám threadbears, nechcem ich zrovna nosiť so sebou v tom baťahu. Dám si ich tu do kuchyne, zatiaľ odložím takto. Tak. Dobre, všimnite si túto paličku, možno čo mám inventári, dokonca mám 3. Tak, SD. Ja som sa tu hral, chcel som akoby aktivovať hore na obrazovke, nech mi to ukazuje, čo je to za blok a z akého je to modu. A zistil som, že klávesa Z, teda, alebo Y, záleží ako máte klávesa sú. Každopádne to horné Z-ko, keď ho stlačíš, máš to? No. Stlač Z-ko. Máš tam akoby dve tlačítka, že? Dole je Nevermeet a hore máš niečo iné, nie? No. Tak daj to horné, ja už to tu teda nemám. A tam máš akoby viacej možností teraz. Nejakú si vyber, občas to zrobí zvuk, mne to dokonca zaspievalo u jednej možnosti, že Sáta. Ako si mám vybrať? To je jedno. Niektoré možnosti ti dajú práve tie paličky a musíš to preklikávať, pokiaľ aspoň jednu nezískaš. Jakoby tam píše nejaké rituály a neviem čo všetko, mne tu ešte pesnička Satans hrála do pozadia. Mám čiernu obrazovku. Jop, to ti smaví obrazovku a za chvíľku budeš vidieť. Škoda, že už to nemôžem ukázať. Neviem prečo, asi som vyčerpal limit alebo niečo také. Každopádne z niektorých možností získate tieto paličky. Nedajú sa kratiť, nedajú sa ani ďalej crafty daj nič. Rob to, pokiaľ nezískaš nejakú. Ale bojím sa, keď je to obrazovka čierna. Neboj sa, zapni si zvuky, budeš možno niečo počuť. A táto palica robí to, že jednak klikaním môžete dávať takéto blesky. A to sa zvlákol, čo robím? To sú tie blesky. Blesky. Vyzerajú to zaujímavé aj ten zvuk taký. Jediná nevýhoda v palice je, že ona nemá durabilitu, ale míňa vám práve brutálne jedlo, takže si zober hodne jedla.
A to isté, pravým tlačítkom spawnovanie, povedzme ešte otrokov, vidíte koľko mi to bere? Ja si musím dať jeden kebab. Týchto otrokov môžete mať až 4, aspoň ja teda mám 4 ďalej. S tým, že pravím, ich teraz hoci kam pošlete, oni tam pôjdu. Ako si môžete všimnúť, títo otroci majú baťohy na sebe. A teraz majú sekery, ale mali by bývať krumpače a lopaty. Z toho dôvodu, že to sú minery. Tu mám... Jej, mám ju. Výborné, ja mám keď tak ešte ďalšie 2. A čo s ňou? No, teraz si práve môžeš privolať otrohu. A môžem to dať znova? Jo, môžeš, ja, mne to išlo až pokiaľ som nezískal 3. Všetky sú také isté a neviem, potom sa to zaseklo. Keď tak si to nechaj, ak by sme ich strátili, nech to... Mám ďalšiu. Tak nič. Asi išla otorka. Každopádne pravým tlačítkom mi takto pošlete, ako by z Minecraftu sa stala nejaká strategická hra. A keď tam nejaká prekážka, tak oni sa jednoducho odteleportujú. No poďme. Poďme. Jop, už sa portli. Čiže oni sa na to miesto vždycky dostanú, im nezáleží, či tam je blok alebo ne. A keď ich ovládam? Pravím, keď klikáš, tak ich niekam posieláš. Navím, ich môžeš popohnať, akože im, že im dáš facku alebo niečo také. Mrt. Počkaj, kde sú tí moji hnusia? Ha, utekajú. Počkaj, dive, hej, ľavím. Tak to môžeš popleskať, nech sa im lepšie maká. A keď do nich dávaš blesky... Otočím blesky. Ľavím klikaním, ale buď ďalej od nich. Tak keď sa ti minie jedlo... Ja to nič nerobí. No, musíš byť ďalej od nich a klikať na nich. A keď sa ti minie jedlo, tak nedávaš blesky, ale začnú proste prdeť. Mne to teda jedlo nebere. Musíš často klikať, chvíľko počkaj. Pozor, krčové žily. Máš? Už ti to bere jedlo? Mne to nebere nič. Ok, tak neviem, ale proste začnú takto prdeť. A jo, my teraz poď asi za mnou dole. Zaskočíme tu na... Juchu, inak tu už vidíte, tu už som ich testoval. A ako ich, aby sa dali späť, a čo mám spraviť? No, príď tu a klikni na zem pravým, oni sa ti tu dostanú sami. Nejde. Už oni tak... A už. No, a teraz, znova je to Z-ko horde. A máš tam, akoby, odvolať minionov, tým sa ich zbavíš a potom ich pravým znova naspanuješ. Pod tým, máš akoby vykopať šachtu. To keď klikneš, a potom chodíš akoby s kurzorom myšie, tak... Ktoré to je? No hneď pod tým. Tak ti ukáže, kde tá šachta bude z bloky a pravím to aktivuješ a oni to začnú kopať. S tým, že toto zrobí to, že oni budú kopať 5x5 dieru až na úroveň, myslím, ku diamantom, to si nie som istý úplne. Každopádne... Moje škapu. Jop, aj moji. Každopádne oni budú dávať po bokoch takto pekné schody z cobblestone. Nepotrebujú žiadne suroviny na kopanie ani na stavanie, to si oni vedia zohnať. A ja proste vám vykopu obrovskú šachtu až ku majnom. Potom pravím ich to zrušíš akoby. Pošleš niekam inde. A individuálne keď na neho klikneš pravým, tak ti vysype tie bloky čo naťažil. Alebo keď ich odvoláš, tak to vysypu všetky. Takže takto ti môžu kopať, keď ich pošleš akoby do zeme vrtať. Alebo potom si znova daj Z-ko. A daj si to tretie, no. Strip mine. Vidíš to? Toto dávaš po jednom akoby a iď ku nejakej stene, čo je z blokov, hej? Trebárskum, nejde si. Jop, ty, no. To robí ten mine, nie? Jop, to robí ten mine, ja ho dám tu takto. Ako to zruším, tú tabulku? Jako tabulku? No, klikal som to, čo mám dať teda. A možno aby som to zrušil. No pravím to potvrdíš, alebo ľavím myslím. A on vždycky takto jeden to začne kopať, keď dáte ďalší, takto, tak pôjde ďalší. A on si proste jednoducho začne kopať miny, akoby. Je dobré urobiť šachtu na úroveň 11 a tam ich nechať takto minovať. On nič nepotrebuje, torčky si sám získa, tiež netuším odkiaľ, ale proste ich získa. A vykopie skoro všetko. No neviem, či bedrock alebo obsidian. Ale, ešte sme zistili takú jednu vec, že keď narazí na nejaké orečko, napríklad sme to skúšali v dlhoch a narazil na zlaté orečko, čo bolo pred ním a aj po bokoch,
Tak on vykope aj to po bokoch, takže on neťaží iba rovno. Jak narazí na nejaké orečko, tak to vykope kompletne a ide ďalej znova po tej rovinke, čože mega husté. To by ani SD-cko nezvládnul. Už mi kopu Marbo. Jop, ten už tiež tam kope a ja ich teraz pošlem tu. Jop, už beží. Jak chcú pýtať, to je husté. A keď ich nechcem ako všetkých odklikávať, tam Ansomon a vypadnú z nich tie veci, čo naťažili. Takže toto je mega hustý mod, dá sa chčie. Yep, takto proste si viete vybaviť otrochov úplne zdarma. Nechaj ich tu na tú šachtu, aby dokončili úplne pokiaľ sa dá. Inak ešte taká zaujímavosť, ak narazia na vodu alebo na lavu, čo sa začne zo steny valiť v tej šachte. OK, menší strich. A ja by som toto povedal, kde aj našli diamanty. A to nevykopu, lebo nemajú teraz miny. Oni majú kopať šachtu si tu. Tam som sám. A jak kopú tú šachtu, tak keď narazia na napríklad lavu, čo ide odtiaľto, tak oni tu normálne... Ja ich nevidím. Ja ich vidím. Oni sa to aj mne sa to tak bavilo, ale sú tu stále. Tomu musíš veriť. Tak oni normálne tam položia blok, aby im to tu netieklo, čože je tiež ako tá umelá inteligencia celkom hustá, no. A schody si tu postavia také obyčajné, ale aby ste sa vedeli dostať z hore. Takže toto je mega husté. Čo tie diamanty? Ja ich beriem, ich je ľúto. Tam je uhlia, to beriem tiež. Tak. Takže toto tí minioni, niekto by povedal, že potrebujete naťaženie nejaké to query. Mne osobne stačia minioni, najprv nech si vykopú šachtu a potom nech si robia majny. Je ďalšie diamanty. A tieto aj vyťažia. Lebo tie sú tam, kde kopu. Sleduj. A koľko našli? Dajte mi uhlie, vole. Dívaj, koľko našli. Jo, už kopu, už kopu. A tu na tej bočne nevykopu, tej otec sa musím ja postarať. To je sranda. Je no. A ešte ich môže aj popleskať, aby boli akoby rýchlejší. Neklikaj ale pravým, jau. Neklikaj ale pravým, lebo tým zrušíš to kopanie. Ono síce potom tu môžeš tú šachtu dať znova na to. Ako rýchlo kapu tú hlinu a... Aha, oni jak si, no už ich ani ja nevidím, sa to baglo. Ale ak si ich všimneš, keď ich ešte vidíš, tak oni si aj namiesto krumpača dajú do ruky lopatku. A už to pomáha. Majú aj sekerky na drevo. Aha, diamanty. To je hľadač na diamanty toto. Sme na úrovni 20... No 20. Uli, sme na úrovni 20, no 20. F3, a fakt. A oni by mali ísť až na 3.11, to je aspoň môj odhad, netuším kam pôjdu. Škoda, že sa to občas tak bugne, že ich nevidíš, no. A počujem tu bublať lávu, aha, safír. Dokonca 2. Jep. Alebo, bol by som rád, keby... A rohu tiež zostavia? Všetko tekuté podľa mňa zostavia. To je skôr ropa, či to... Úroveň 15. Aha, jasný. Pozri sa na seba. Tam je lava. Pozri sa na seba. Ja som zvedavý. Kúkaj na seba. Kde je lava? Pozeraj, už tu bude lava. Kde? Jaj? No, a máš tam kríček. Jaj, ten ti vykopu. Nevykopu. Čakaj, ešte idú nižšie. Ako sa dávajú hlinu, vidíš? Hej. Oni dokonca, aj keby ste ich poslali do rokliny, nech idú kopať takto dole, tak oni nespadnú, oni si pod seba dajú proste takto bloky. A keby spadnú, tak sa tam zase teleportuje, to už som skúšal. Jop, sme na úrovni 11. To a oni idú ešte nižšie. Počkaj, čo? Ako vidím, že láva není problém, vidíš, jak to obstávali? Dobre, no. Počkaj, divaj, ja im tam pustím, hej, čo zrobia. Asi som to mal pustiť, keď boli ešte na tej úrovni, čo? A, to ty? No, to ja. Nezadbol som ešte, ne? Neviem, ja nevidím. Ani ja. Ale nekopu. Hele, diamanty ďalšie. Jediné moje XP nie v tejto hre je fakt ťaženie diamantov. A ide mi to veľmi dobre. Skúsi tať ešte raz, či pôjdu ešte nižšie. Ono asi ich tá láva vytopila. Buď zastavili sami, že už nižšie nejdu, alebo ich vytopila tá láva.
Alebo dám ich ja? Hovoril. Či ich mám dať ja, alebo ty? Ruším. Zetko. Ups, ja som o to spomnil. Stopte. Ni, vypadli ti všetky veci. Diamanty! Vypadá to, že tu je toho trošku hodne, no. Jej. Ty krása, mám plný inventár naťažených vecí. Dáš ich tu ty, či ja? Chcem ich znova. Nie, dole poď, kde ideš? Idem ich poslať znova, nech ťažia. Veď ale tu na, ja chcem, aby išli ešte hlubšie, počkaj. Dole už nejdu. Ja už ich tu spánujem. Mne to teda brutálne žrie jedlo. A toto, mineshaft. Zetko, a ideme na to. Aha, fakt, no mi to ten Sazan povedal, že už nejdu. Dobre, no. A tu na teraz ich proste takto môžete... Počkaj, kde je Zetko? Tu je Zetko. Poposľovať po jednom, každým smerom. Nech si ťaží majiny. Dúfam, že nemusia mať aktívne čanky, že si to vedia sami zrobiť. Tak. Taký chunk loader. Každým smerom teraz pôjde jeden. A ja ich potom iba ako by pridelám ku sebe všetkých. Despawnem. A máme milión naťažených vecí. Ajajaj. Vypadá to, že tento tu má problém, no. A poď ďalej, hej. Ne, on sa vie z toho dostať, ja on si to zastáva. Neviem, sice plave v láve, ale ako... Tento tiež, no. Tá láva ich omedzuje celkom. Divej. Tento išiel rovno, naše lorečko, tak... Ty hnusak. Tak sa zastavil, vykopal to a až potom ide ďalej. Možno dajú nám tu čo nechá. Ale to nepotrebujeme. On to ešte bude vyberať, hej. No, poctivý, jediný čo kope. Ostatných nevidím, co... A hen ten tiež. Tam toho nevidím a tento sa tu úplne zasypal. Ale hej, divaj, snaží sa dostať ďalej. On sa asi posledný času dostane, no. No, už je ďalej, už sa tam zamuroval. To je cobblestone, nemá... Jejbože. Ja ho idem pozdravať. To by zvete ťažobných baťuškov. No, ja by som ich tu nechal ťažiť a išiel domov. Pupupu. A pozrieme na tých drakov. Odrazu uvidíme, či to ostali ťažiť alebo nie. Keď tak poď si ho ochočiť toho posledného, tých dvoch už máš? Jo. Poď si po toho posledného. No. Ja ti tu navyháčem veci, čo naťažili, lebo ja to nechcem, boli to tvoje minioni. Yep. Keď tak sa o tie veci postarajú, alebo sa despawnú. Máš tam aj marble, takže by tiebo to všetko vezmem. A až sa o to postaráš, tak poď ešte za mnou. Ešte ti ukážem jednu úplne mega hustú vecičku ku tým minionom. Vážem sa hodiť na tú zem. Hej. Ježišmaj. Potom sa poďte na mňa. Ešte nepotrebujem toto na výrobu čokolády. Koko. On sa dá urobiť granát z kokosu. Okej, už viem, čím ťa tak. Viem, no. Tak to naťažím čo najviac. Vôbec som to nehovoril minule. No to si to teda nehovoril. No hovorím. Napíšte potom do komentu jednotku, ak to nehovoril. V prvom videu. To si teda nehovoril. Odbíti mu. No a poďte sa na mňa. Nemôžem, vypadnem sa, lebo ty z toho není schopný. Ja. Ja ty to hodíš na zem. No, čakám na teba. Oni používajú aj Fortune, hej? No. Koľko diamantov, že by to bolo? Ja nie, to som ja ťažil. Tam máš aj tie moje, vieš. A prdne sa aj. Už na mňa. Vyprazňujem. Jež. Tak ja som poctivý. Ja som pekne vyprázdny. Ty tvoje minioni teraz niečo kopu? No. To tvoje... Kopu. To som bodaj by nie. Ja som tu na chvíľu videl jedného miniona. Okej. Okay. No poď sem. Neviem, prázdne neviem.
Tieto že listočky, už nedám do tieto piatky. listočky, čo padajú z listových blokov na stromoch, to je z modulu Tornados. A malo by to ukazovať, akoby, ako fúka vietor. Vidíte, že teraz absolútne žiadny, takže idú pekne dolu. No poď sem. Idem, neboj. SD. Čo chceš? Portni sa. Ja neboj, neboj. Tak musím vyprázdniť. No poď, čo chceš? Tak. Ideme sa ukázať. Tu na kuti minionom, keď toto položíš na zem, tak ti ich to privelá a budú mať dvojnásobok veci. To je také isté, keď som to videl na YouTube. No skús. Ono tie mody akoby sú kompatibilné, keď ich dávaš do modpacku a jak toto položíš, tak ti to tých mimoňov, ako, teda minionov, akoby zdvojnásobí im to inventory. Mimoňov. No, skús. Mám to položiť na zeme. Hoci kam, no. No. A mala by to niečo robiť, neviem, skús na to kliknúť. Čaká čo? Ja aj ono, ty to musíš skopať, aby to aktivovalo. Mám to skopať? Hej, oni to berú teraz ako darček, a keď to skopieš. Dobre. It's a prank. Mária. Super, no. A som, máme piesok. A teraz to môžeš opraviť. Tak to teda nie, máme som piesok. Aj bože. Ež, dá sa kombinovanom, no tiež. Bože, bože, to by sa mali. Tak, ja ich slávne už, no, ako vypozriem domov, hej. Keď tak potu, ja ich potom despaniem a som zvedavý, koľko z nich bude veci, čo odhaduješ? Moji už skoro už sú dole, moji. No tak ja už tých mojich dávam domov, hej. Hop, nech sa tu portnú, jeden. Prečo mám iba jednoho? Taká otázka? Neviem. Ono, že by ich tá lava utopila, lebo traja boli v nej potopení a jeden išiel. A ne? Už? Im to asi trvá, no, divej. Tak keď potom ja ich teraz zespálim, som fakt zvedavý, koľko z nich bude veci. Ešte jeden. Oni už keď sú dole, tak kopu, ale nekopu. Kopu, ale nekopu. Lebo sa poď pozerať. Poď sem domov. Poď sa pozerať, oni kopu, poď ale nekopu. Poď sem domov. Ide, poď sem. Nie, poď sem ty. Oni kopu, ale nekopu. Dobre, tak aj hneď vysypať, keď tak uvidíme. Detko. Hop. No, akože... Celkom hodne, a boli tu štyria, celkom hodne stakov je tu na tej zemi, dokonca aj fosílie nejaké vykopali, vidím. Tam má lepku nejaké diamanty, okej. Okay. Aha. Som plný inventára, ostal to iba redstone, takže ako... Ja si myslím, že to je celkom slušné. Na to, že som ich nechal pár minút... Aha, to je viacej stakov. Pár minút kopať a plný inventár jedného. Jop. Tak, ja ti to tu vyháčem zase na zem, potom to vidíte. Ale choď už, ja si neprázdni to. Ja veď, ja to vyháčem. Prázdneš? Hej. Ja už nebeš vyprázdnil. Už to vyprázdnem. Oni už poctivo kopu. Fascinujúce. To sa pozrieme, aké to sú doly, tivo. Jo, jo. Toto vlastne neťaží. Tak. Hej, SD. Nemôžem ako to nechať, ako sa ťa mal uveriť, že budú mať dvojnásobný inventár. No. Ja tiež nechápam, ako som to mohol uveriť. Každopádne, všetko čo natiažili som ti vyhádzal na stôl, hej, potom to pôjde rada aj to do čistky. Je to možné s týmto radkom, mám toto. Ale máš to tu úplne profesionálne. OK. A ešte tu máš nejaké drobnosti, no. Tak. No, dobre, no. Ale radne sa toho naťažu, musíš uznať. Musím uznať, no ešte keby si to po sebe aj popratal. Ale ticho dám. Fajn. Chcem ešte niečo dneska to stihnúť? Fajn. Je to fajn, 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 no vy chcem ešte niečo dneska stihnúť? Jo, hočil.
Ochočení Vylet na sú, dračíkoch. aby sme teda mohli, no ale daj si svoju postavu. Najskôr sa ešte teda vyspí. Relik, čo to je? Daj si svoju postavu a vyspí sa. Ete... No, už vím. Nevypadá to tak. Vím. Uvám. Víš vôbec, ty? Ja hej. No vidíš. Fajn, fajn, fajn. Prečo mám v ruke? Ty si mi to vyhodil, že hej. A-a. Ty hnusný klamár. Nevieš, že som si dal ja tých drakov? Máš v inventári? Ne, ani v baťoch. Ty si mi ich ukradol, ja to viem. Nedal som... Počkaj, do kuchyne som ich dal, či? Ne. Na kuchyne, kde ide? Jop, tu sú, tu sú, tu sú. Tak, akého by si berieš ty? Ja si dám aj toho, aj teda, toho vzdušného. Hop, keď tak zober si jednu kosť do sebou. Ten je na teba stále naštvaný. Teď už to nejaké moji draci útočia na a moje budú útočiť zase na teba. No to teda nebudú. Dorátkom opetuje palbu. Kde sú všetky kosti zase? Teraz som ti ich hádzal z tých majnov. Aha, oni sa bijú. Kde si... Kto sa bije? Draci. Jak môj umrie, ja sa zabijem. Tu sú tie kosti. Môj a tvoj. Tvoj máš 44 HP. Kde si na? Máš kosť. Tak mu dám meso. Sadni. Mer mu. Sadni. Sadni. Daj mu meso. Na. On chce rybu. Meso mu daj, toto. Sadni si. Jeho dohyluješ. Prečo si nesadne? Daj, dohoď mi to. Skús. Nemusí byť možno, že surové. Iba surové musí byť, no. Sadni si už, Krista. Nepočúvajú ťa. To je morálka tu z tých drakov, nevadne. A fakt, musíme si srdiečka, ja ťa zabijem, ste. Ja ťa zabijem. Ideme sa preletieť, poď. Inak mám na hlave kryšťa. Oni sa bijú, môj a tvoj. Nebijú, v pohode, to bude... To bude dobré. Vôbec nešli do seba, vôbec. No tak ty si ho vyprovokoval. Nem povedz ako. Kde si? Tu si. Čakám na teba. Až musím vybrať dráčika. A čo si robilo teraz? Vyberám dráčika. Máš 3 druhy a vyberáš to pol hodinu. Nech sa vedieť, čo budeš robiť, keď budú všetky. A shiftom klesa, že? Nezabudni. Podľa mnou. Je, už padám nové. A vedaj si normálnu postavu, nie Batmana. Batman. Letíš? No. Ja ťa idem stať na mieste. Lebo stojím na mieste. Aha, tak letíš za mnou? No. Počkaj, čo, prečo ples skupa? Hehe, rýchlejšie. Okay. Ja idem teda... Nejdeš, ja som sa zase kolo, nejdu asi rovnako. Môžem sa premeniť aj na drakovi. Skús, ja ťa nejako nevidím. A si to celkom doseká. Jop, to nebude, to nebude nejako v pohode lietanie na týchto drakoch, čiže počkaj, čo je dole za ostrov, ukáž. Čo to je za biom podo mnou? Slenderman. To je ten sacný biom. To obilie také. Vieš, ten obilnatý. Vážne. A ty chci u ňoho? No, tak som nad tebou. Aha, dungeon, tak počkaj, ten vyberiem. Je. Yeah. Dobrý. Ty mi nehovor, že sa tu chceš stiahovať. Ne, no tak teraz už akože... Chápeš. Ten dračík je tam pekný. Saferinec slabší, chlieb a 2 tabuľky čo. A už sa majú radi. No veď, ja som ho vycvičil. Môžeme ísť. Krúmopa, toho máme fakt kúsok od domu, musíš povedať ten bajo. No. Si robíš srandu. Kam by si ešte išiel? Kamno. Je to hrozne sekaj, ak letíme, neviem prečo. Mne to ide v pohode.
Ja si tým ako natáčam. Asi tým ako natáčam. A výhovorky. Ste počítačom starým, čo má. No, ja mám starý ten. A to je slajmostro. To sa nedá takto. Ja to asi otočím, a keď tak asi už končiť pomaličí. Ne, ty točíš, nie ja. Až tak aj pomaly robíme hodinové epizódy. Prestaň. Takto. Aj hodinové epizódy, to je dobre, ne? Hop. To znovu sa načakáš, to nie? Safarine tu, ja sa takto akoby cheatnem domov. Tak, sme sa predateli, prečo som zase v tom janteru. Už si musím zmeniť ten waypoint. Fajn, každopádne to dá. Ale keď už letíš pekne späť, tak už to je normálne. No to je asi načítavaš tu. Každopádne teda, ak sa na toto video páčilo, budem radi za každé lajky v popisku pod videom Facebook, SEO servera, blogosti ako vždycky. Takže to mohol by si viesť ako domov. Ja už letím. Ježiš, ty kým doletíš. Letím. A uvidíme sa na budúce, by mohol byť ten diel, ako varíme s Radkovom. Alebo ma ešte napadajú dinosaury, pretože okrem drakov sú tu aj dinosaury. Ste zaujímavé, a to ešte si vymyslíme. Každopádne, kde si toľko? Som doma. A ja tu nevidím. Hm? Ty si myslíš, že aj tu si, dobre. Zatiaľ teda, avoj. Zda vosička. Jo. Javor. Počkaj. Je to, že ma to ešte račne hýbca. Avoj. Ahoj, ja. Skúsite na tom Androidovi rozbehnúť Pokémon Go a dajme tomu, že za pár minút sa úplne vybije, to je tiež možno. Ale Alien... Prestal. A ne, zabíja to. Není to ten vhodný náhodou? Počkaj, prečo máme...